Chceš počuť vo svojom svedomí Boží hlas? Tak je tu pre teba výzva. Zriekni sa. Aspoň na 2-3 dní. Napríklad tohoto. Žiadna telka! Žiadny mobil! Žiadny počítač a hudba! Chápeš? Aj chápeš! OK, úlohy do školy si môžeš robiť. Ale iba to. A uvidíš, čo sa bude s tebou diať. Nebude to ľahké. Bude to bolné. Zakúsiš tú silu pokušenia. A vnútorného zápasu. Toto ťa bude povzbudzovať vydržať. Bude Boží hlas. A to, čo ti bude hovoriť, Čas si na to! to nebude Boží hlas.